Štvrtý ročník Starta víkendu už pozná svojho víťaza. Žilina má za sebou trojdňový technologický maratón, cieľom ktorého bola premena myšlienky na skutočnosť. V priebehu 54 hodín zažili účastníci adrenalín, radosť, ale aj totálne vyčerpanie. A na svojich ambicióznych projektoch pracovali vo dni aj v noci. Vyhrať však mohol len jeden. Pre organizátorov, aj pre účastníkov myslím, že je to dosť náročné a teraz by sa hodilo, aby začal teraz víkend. Ale ja myslím, že tá energia, ktorá tu vždy je, tak za to stojí, takže super, mladí ľudia, zaujímaví ľudia, aktívni ľudia, o to tu ide. Dať im priestor, aby ukázali, čo je v nich, a to ukázali. Celkovo viac ako 80 ľudí, z ktorých sa vyformovalo 12 tímov, sa uplynulý víkend rozhodli venovať rozvoju svojej podnikateľskej myšlienky. Tým najtvrdším orieškom bola pre nich najmä tvorba prototypov, ktorú zvládol len málo kto. Trošku to bolo náročnejšie s tými nápadmi, pretože len niekoľko z nich sa podarilo posunúť od nápadu skutočne až do pozície prototypu, čo je možno, že taký challenge pre tie ďalšie ročníky aj pre nás ako organizátorov tohto podujatia, aby sme zapracovali na tom, aby tie týmy skutočne sa snažili posunúť niekde ďalej, ako sa im to podarilo doteraz. Novinkou tohto roku bolo aj to, že Starta víkendu sa zúčastnili aj tí najmenší a vytvorili svoj vlastný projekt. Vyrábali náramky, ktoré vďaka farebnému rozlíšeniu môžu slúžiť na socializáciu ľudí. Každá farba by mala znamenať niečo iné a špecifikovať, čo ten človek rád robí, či sa venuje športu alebo knihám. Konkrétne ja mám červený, takže značí to mne, že mám rada knihy. Takže tí ľudia, čo ma uvidia s červeným náramkom, už o mne budú niečo vedieť a na základe toho ma môžu osloviť. Úžasné naozaj bolo, že sme im pomohli aj so zostavením trošku takého biznis modelu a ja som im konkrétne venovala dokonca vôbec prvé euro. Myslím, že dokopy si teraz momentálne zarobili okolo 40 euro, ktoré sa rozhodli, že ho investujú do ďalšieho podnikania. Práve na záverečných prezentáciách bolo vidieť, koľko času a námahy do svojich projektov vložili a porodcovia mali naozaj ťažkú úlohu, aby vybrali ten najlepší. Ktorý ukázal, že má ten produkt, má funkčný produkt, pretože toho tu bolo tento rok málo. Bolo tu veľa nápadov, ktoré boli o tom, že vedeli odprezentovať, kto je cieľovka, urobili prezentáciu, ale tí so skutočným produktom, tých tu toľko nebolo a z tých, ktorí to boli, tak boli oni najlepší. Produktom víťazného tímu je špeciálny náramok, ktorý má na pomoc k zníženiu prevencie pri strate ľudí. Sú dve možnosti, buď ide nejaká učiteľka s deťmi do školy v prírode, si ohraničí, pustí niekde na luku, príde, ohraničí si na mobile alebo na tablete, že tade môžete chodiť. Ak prejdú tú pomyselnú hranicu, začne zariadenie pípať nielen tomu dieťaťu, ale aj tomu učiteľovi, že toto dieťa sa posunulo mimo hranicu a učiteľ vie hneď reagovať predtým, ako dieťa sa stráti. A druhé je napríklad napríklad v lavínach. Zasype niekoho lavína, keď bude mať tento systém viacero ľudí, tak vlastne dá sa potom presne určiť ten stred, kde približné miesto rýchlejšie, kde ten človek je. Ten produkt je veľmi zaujímavý. Dneska na trhu je veľa podobných riešení, ktoré nie sú technicky dokonalé alebo nie sú lacné. Takže v tomto smere tam stále nejaký trhový priestor je, takže ak sa im to podarí, tak môžu byť veľmi úspešní. Pre víťazov Starta víkendu to rozhodne nie je koniec, ale naopak začiatok a príležitosť, ako odštartovať svoju kariéru. Určite by som to chcel hlavne dať do praxe, bolo to stavané pre prax, práve na riešenie tohto veľkého problému, pretože tento problém nie je len tu na Slovensku, ale je globálny. Chcel by som to neskôr aj expandovať do iných krajín, kde majú tento istý problém. Čaká nás hlavne teraz dosť veľa práce na tom, kopec rozmyslenia, ktorým smerom sa vlastne vydáme a vlastne koho oslovíme ako prvého. Dneska dostali špeciálnu možnosť od Neology, kvôli ktorým bolo vlastne posunuté celkové možnosť prihlasovania sa na Startup Awards, takže dneska do polnoci majú čas, môžu sa prihlásiť a môžu svoje projekty posunúť ešte niekde ďalej a vyhrať vlastne to celkovo celoslovenské ocenenie startupov na tej najväčšej startupovej scéne u nás. Prvá pomoc nie je o zložitých vedomostiach, zručnostiach, ale o vôli. Niekoľko jednoduchých úkonov môže zachrániť životy. Stovky Žilinčanov si mohli v rámci Európskeho dňa záchrany života vyskúšať, ako správne poskytnúť prvú pomoc. Podľa Európskej resuscitačnej rady by viac ľudí vzdelaných v resuscitácii mohlo ročne zachrániť v Európe až 100 000 životov. Slovenská resuscitačná rada sa pridala k tomuto dňu, ktorý bol vyhlásený hlavne na to, aby sme verejnosti ukázali, že ich holé ruky dokážu zachrániť viac ľudských životov. A tu majú ľudia možnosť v rámci takéhoto dňa si stiahnuť na tú figurínu, vyskúšať a ešte aj pod dozorom odborníka ako záchranára dostane určité
pokyny, ako to má robiť. A to je veľmi dôležité. Podujatie nebolo prezentáciou technických pokrokov či prístrojov, ale ľudí. Najdôležitejším nástrojom pri záchrane ľudského života sú totiž to naše ruky, nakoľko o prežití sa rozhoduje bezprostredne po kritickej nehode. Aj keď záchranná služba príde na udalosť a dokáže ľuďom naštartovať to srdiečko, ale ten mozog je poškodený. Čiže my chceme plnohodnotných ľudí, sme tu, dokážeme to urobiť, ale tí laici sú naše prvé ruky, ktoré pri tých svojich blízkych, lebo potom to boli nielen spoločnosť, ale hlavne ich, keď im takýto človek odíde a nemusí. Právne laické postupy prvej pomoci na figurínach si mohol prísť vyskúšať ktokoľvek. A ako v takej situácii správne zareagovať, sa učili aj tí najmenší. Európska resuscitačná rada má taký projekt, ktorý sa viaže na viacero činností. Jednou z nich je aj učiť od najmenšieho, ako je možné zachrániť život a potom to spojiť, sklbiť so všetkými zložkami, ktoré sme tu. A tak sme prišli s nápadom medveďov, to je deťom blízke. Tam ich učíme, kde sa má položiť ruka na hrudník, ako sa má stláčať, akou rýchlosťou, takou hravou formou. 16. október sa stal Európskym dňom záchrany života v roku 2013 a minulý rok sa poprvýkrát zapojilo aj Slovensko. Prvý rok sa konal len v Bratislave minulý rok a tento raz sa rozhodla Slovenská resuscitačná rada, že urobí to na 6 miestach. Slovenska, jedno z nich je Žilina. Čo si sa tu dnes naučil? Ako dať masáž srdca zranenému človeku. Takže by si už teraz vedel poskytnúť prvú pomoc? Určite. Čo si sa tu dnes naučil? No, takže naučili sme sa tu, ako oživovať. Potom sme sa naučili, ako sa chovať, keď niekto omdlie, alebo ako sa ku nemu chovať. A potom ešte... A to je všetko. Vedel by si teraz už teda poskytnúť prvú pomoc? No aj hej. Keď len zavolám na tesňú linku, že aj to je pomoc pre toho postihnutého, ale to, že na neho položím tie svoje ruky a to srdiečko, ktoré sa zastavilo, tak tie ruky laika vlastne sú srdiečkom toho postihnutého a začne stláčať do príchodu záchranky. To chceme ukázať verejnosti, aby sa nebáli, že urobiť niečo v rámci resuscitácie je vždy lepšie, ako neurobiť nič.